Priatelia, no jasne, že to musíš byť na našom videu. Takže priatelia, po veľmi dlhom čase sa opäť hlasíme z Erfurtu. Vonku bola zima, takže sme nešli nikam. No nebolo čo točiť. No a dnes ideme na špacírku tu po Erfurte, tak vám ukážem, ako to tu vyzerá. Lebo sme to ešte neukázali. Ideme na Aňu, presná vyslovnosť, ako sme to s Beatkou riešili. Nie je to Anger, ale je to Aňa. NG jak N, R jak A. Proste máte tu všetko, čo chcete. Od histórii po tieto moderné nákupáky, oblečenie, jedlo, fontána. Vieš, to môže byť, vieš, prečo možno veľa ľudí nechce ísť do zahraničia už? Áno, prečo? Chýbali by im otvorené obchody v nedeľu, predsa, ne? No tu v Nemecku máte zatvorené všetko. No, reštaurácie máš otvorené v nedeľu. Pekárne sú do určitej doby, ale obchody nemáš. A my s Beátkou... Obchodné centra nemáš? Ne. Obchody s potravinami taktiež nie? Všetko zatvorené. A my s Beátkou sme sa vybrali von, pretože konečne slniečko. Doteraz dážď, vietor, zima, ne? Dážď, vietor, zima. No a teraz máte krásne slnko. Vieš, absorbuj tú silu väčšného ohňa a svetla. Môžeš zase kúpiť nejakú lupačku, ne? Chceš lupačku? Chceš? Ale neviem, si doma alebo na ceste. Si domov, no. Rádka, ako? Tak cestou späť. Ideme, neviem, počkej, to bude zase tak, že pôjdeme smer niekam na Domplat a lupačky už nebude, vej. Ideme ochutnať lupačky a Rádka už bude mať zjedenú lupačku. Jaj. Jak v tomto Leipzigu. Takže tuto máte, viete. Tu samozrejme budova, to bola kedysi nejaká stará radnica. Hore môžete vidieť tie sigily slobodomurárstva. No jasné. No a pekne tu máte tramvaj, mestská hromadná doprava, nie? To je jak to je Offenverkehrs? Offenverkehrs, ja. To je vlastne, všade sa dostanete tu od Nordu, Súd, Mitte, kde len chcete a potom ďalej na hlavnú stanicu a môžete ísť po celom Nemecku. No naše mestečko, v ktorom sa trvalo zdržiavame už koľko, 4. rok? No. Už sa tu začíname zabývávať, pretože môžete vidieť, ľudia je nedeľa a pozrite koľko ľudí. A v sobotu a cez leto tu ešte viac, ale aké krásne dne, tá harmónia. Počuj, tá harmónia medzi Ukrajincami a Rusmi. Tam sa zabíjajú a tu spolu v harmónii žijú, aj bez té Freunde a žijú normálne, pracujú spolu v rovnakých firmách. No, tak to vidíte tu. Jednoznačne musíme ukázať, je jednoznačne môj najobľúbenejší obchod, vieš, ktorý to je? Hugendubel, tu môžete vidieť veľké knihkupectvo. No. To má 3 podlažia, no a máte tam knihy rôzneho žánru. Včera sme tam strávili hodinu a vybrali sme niečo, nevej? Áno, to je môj rajón. No ako sme už spomínali v tých skorších videách, že proste tu Turingen, to bolo východné Nemecko a máš tu strašne veľa tých ľudí zo Sovietskeho zväzu bývalého. Dresden, nie? Taktiež, to všetky tie mestá. Teraz v súčasnosti Putin si myslím, že sa aj usiluje, hlavným zámerom je sa dostať až do Dresdenu, si myslím. Jeho sen, keď tam študoval kedysi. Ja pochybujem, že on to chce až takto hrotiť. Aha. Pozri sa sem, čo tam natáčajú. Natáčaš, ja neviem. Čo to tu majú? Das du bist. Neviem, čo to je. A ja. Zu Hause sein. No, to sa ako spojí so s tým kostolom, no. Tak ja som sa už odpojil od kostola, no ale ako môžete vidieť, ne, ja s Beátkou, my sme dosť spirituálne založení. Da sind schon viele Jahre weit weg. Weit weg? Raus aus Kirchen. Neviem, čo chceš povedať. Takže preč, ne? Že si aus, ale počkej, ty myslíš zo Slovenska alebo z kostola? Ďaleko preč. No, pozrite sa, aj toto tu, pekná budova.
Pokračujeme ďalej. Tak potom Na možno Domplac. lepšie bez toho light. Lebo to sa skôr používa pre vzdialenosť. No White. Chceš povedať. White je široko. Light vek sa používa aj ďaleko preč. Takže nedeľku, kľud, pohodička, ale v tieni je ešte pomerne chladno. No? Čo tu ukazovalo 0 stupňov alebo 1 stupeň v tieni. No, som mal. Už sa teším, kedy budú naozaj plusovky, 13-15 stupňov, to bude asi to najlepšie. Tak aj tých 20 môže byť. 30 nemusí, ale aspoň tá 20 už by bola good. To je pre mňa už tak na tričko. Aha. Takže tak, ako sme sa tu zabývali, nie, v tomto Erfurtiku, 4. rok, jak som spomínal, je tu to miesenie tej východnej kultúry, tej slovanskej kultúry, hlboko zakorenené tu, aj keď veľa z tých Slovanov, Kazachov, Srbov, neviem čo tu máš, aj Čechov, Poliakov. Neviem, po našich výletoch mám taký pocit, že už je jedno, v ktorej časti Nemecka by si bol. Už je to multikultúrne. Už však je. Nemecko je brutálne multikultúrne, ale aj tak, tu vidíte, my sme týždeň po voľbách tu v Nemecku a dopadlo to asi tak, Asi že nás budú čakať nové. lebo nebude sa môcť zložiť tá koalícia. CDU, SPD, Grün, ne, Linke a to. Zložajú na silu. Na silu, lebo AfD, tá rasistická strana, čo tu je, máte 21 miliónov ľudí, čo sa dá povedať, že sú, vieš, majú v sebe, prechovajú v svojich srdciach tú nenávisť voči Auslanderom, cudzincom. Je jedno, či ste bieli, hnedí, čierni, oni vás berú do jedného vreca, ste Auslander, okupujete ich tu, ich územie. Aha, no tak vidíš to, jaká nenávisť sa tu šíri. Ja som si zvykla, mi už je jednou názor každého jednoho človeka tu. Takže pekne. Pozri sa, mne stačí to, že stačí, keď prejdeš integračným kurzom, spravíš B1 a robotu už máš lepšiu. Bez toho, že by takto na teba pozeral cez prsty. To mi stačí a zvyšok týchto integračný kurz Nemčina, jednoznačne. Zvyšok týchto tu ľudí, sociálov, čo sedia na sociáli, ma absolútne nezaujíma. No. Tu Mňa máte. zaujímajú ľudia, s ktorými pracujem. Nikto iný. Keď si sadnem s tými ľuďmi, tak všetci ostatní sú mi uprdala. A môžete vidieť, že tu v Erfurte je celkom ešte zachovaná tá stará gotická architektúra, tam vzadu tie kostoly a to. Lebo Erfurt všeobecne nie je veľké mesto, tak aj počas tej druhej svetovej vojny sa nehľadalo. Vieš to, sa hľadali tie veľké mesta sa ničili a tieto také malé boli, dá sa povedať, pomerne zachovalé. V základe si vlastne musí Tu idete cez rieku, ne? Beatka? No. Tu máte takú peknú riečku. Beatka, ako sa volá táto rieka? Pozri, aké malé kačky tam sú. Dole, vidíš to? Pekné. Toto je milúčka. Toto som ešte nevidel. Ale tie kačky sú nejaké iné, vidíš? Svarené. Ale také veľké, pozri na tento. A pozri na tieto. To je také riadne veľké. Mám rád tie prechádzky nedeľnejšie. Ideme pokračovať, Beatka? Malú kačičku, no pekné, hej. Pekné to bolo, ja som to už nevidel. Tu máte problém. No, môže byť. Presne, Gera. Ono to je taká rozvetvená tá rieka, cez mesto tu preteká každým smerom. Ale potom sa do jedného koryta zlieva. Gera, presne, ďakujem, bej. Takže tak, máte tu, viete, cukrárne, kaviárne. Ale ja si hlavne teším a užívam sa z toho slniečka, no. Fajnúčko, teplo na ňom. Wow, to je outfit. Tak to vidíš to. Ide asi z nejakých show. Keď si nezaujíma, čo si kto myslí. No, tak by to malo byť. Nesme si všímať názor. Ale ja som si všimol to, že hlavne zaujímajú sa ľudia, tí Slovania. Slovania majú v sebe tú takú natúru, viete, takú, že proste každý sa zaujíma o to, kto jak vyzerá, kto čo robí, ako je oblečený a tak ďalej. Ale si zoberte, tí Nemci, ne? Vieš, tí Galovia, Nemci, Germáni. Prídeš inám a stretneš vôbec Nemcov. Hispánci. Im je úplne jedno.
Kto si, čo si, odkiaľ si, jak vyzeraš. No. Aj v Škandinávii tiež im to je úplne jedno. A tu Slovania riešia úplne všetko. A máš niečo viac? Vo Francúzsku konkrétne v Monaku tiež. No, presne, Si čo tiež hovorím. nevšimnú, aj keby s prepáčením serieš na chodník. No, presne. Tak im je jedno, čo robíš. No. A tu riešia hlavne len tí Slovania. Ja, viete, Mám už... moju tašku. Máš svoju tašku? Si ju nechala doma? Hej. No, dobré. Toto sa poviem, že mám moju tašku. Takže tak. Hlavne tí Slovania, akože veľmi jednoducho preniká do ich srdca mysli to zlo proste. Slovania majú tú natúru. Čo už kráčam, vieš, po tej Európe cestujeme a tak ďalej a vidíme, že Slovania majú väčšine problém so všetkým. Tak aj teraz to je zjavné, ne? V ukážke toho konfliktu Ukrajina-Ruska a tak ďalej. Aj. Tu taktiež máte tiež pekné. Neviem, to je také maličké námestie, Máme tiež reštaurácie. Tu máte tú radnicu, ne? Ne? Tam je. Nie to biele, to za tým. Hej, presne, To presne. vyzerá tiež ako kostol, ale to radnic. To A je, je fakt pekná. takže tak. Sa musím nám rozhodnúť, kde chceme. Hlavne v sobotu, Beatka. Musí To byť. je dôležité. Tak ja inak tiež nemôžem. Prejdeme Tak na to by cestu sme- k Lambu? Na to by sme mohli tiež spraviť špeciálne video, keby niekto mal zájem alebo by bol zvedavý, jak funguje vlastne vybavenie svadobného obradu tu. No, Čo jasno. aktuálne riešime. Ale vieš, ako to je s komentármi. Komunikáciou s našimi odberateľmi a sledovateľmi. Musíš definovať. Že akí sú, vieš, veľmi struční. Keď chceme rozoberať nejako, pozrite sa, ako pekne to vyzerá. Vidíš, že je to tu zachovalé ešte v tom Erfurte. Tá história. Lebo máš tie mesta v Nemecku, čo boli úplne rozbombardované. Napríklad ten Hannover, to bol nášrod. Keď si to viete predstaviť. Máš ešte starú poštovú schránku. No, tak no. To je raritka už. Toto? Stará poštová, Briefcast. Pozri, čo sa toho týka, aké sú struční naši odberatelia. Musíš to brať takto. V živote budeš mať vždycky následovníkov a ľudí, ktorí budú proti tomu, čo robíš, ktorým sa to proste nepáči. To je vždycky tak. A toto Vieš, bolo ale kedy? spätná odozva zas... Toto už je dlhá Beatka. Vážne? Vážne, to už je veľmi dlho. Skričko? To je akože naše mestečko, je miniatúra nejaká stará. My sa pri tom nikdy nezastavili. Tak asi nás to moc nezaujímalo. Tu vidíte, tu sa dostanete cez rôzne ulice. Zľava, správa na ten Domplac. Aha, vidím, tie kostoly. Dom. No presne, tam máš radnicu. A tu je tento. To je ten zber. Výborné. Tu máte reštauráciu. Tu už poznáš, tak ty už si bola zaškolaná v histórii mesta. No a tu máte to námestie. Wienerbäckerei. Moc nám nechutí, no. Ale vinárka mi vôbec nechutí. Nič moc. Tuto máme obchod s gumovými. Ale tu majú títo Taliani majú dobre tú reštauráciu umiestnenú, pretože keď ti to svieti slnko, máš krásne akože slniečko ti svieti. Takže tak, no. To tam bolo ten obchod na gumové cukríky. Toto, čo má po oknách pohlpených tých lacikov. Jo, to asi nebolo. A zoženie ti tu všetko naozaj. Aj tu, vieš, tie norimberské perničky, jak fajn nám chutili a tu máš ten obchod. Ešte musíme ísť tou uličkou. To ako sa tam dostaneme? Hoci ktorá z týchto tam bude viesť. Som za to, že všetky tieto uličky, tak nimi je prepojený Domplac s Angelom. S Áňom. Sa nestratíš. Takže tak, no. A je tu čoraz viac multikultúry. Tu z východného Nemecka nie sú zvyknutí na to, čo sa tu deje tie posledné roky, pretože tu je stále viac a viac Ukrajincov, Rusov a tak ďalej. Poliakov, Slovákov, Čechov, všeobecne celého sveta. Tak proti tomu bojujú, no a dá sa povedať, že vo voľbách zvíťazilo
20 miliónov, ne? Bojujú. Bojovať môžu, keď budú ochotní v tých podnikoch pracovať oni sami. 20 Potom miliónov. ten štát cudzincov nebude potrebovať. 20 miliónov rasistov, predstavte si, žije tu vo východnom Nemecku, ktorí sú normálne antisemiti doslova a neznášanú A pritom sú to Ausländerov. isté, čo my. Tie rôznu galériu, obrazy. Vždycky sa niečo deje. Proste, kdekoľvek. Beatka, pokračujeme. Hej, ja mám pozornú, že takedy by som aj prišiel pozrieť. Kedy majú vlastne otváračky. Takže takto Cake. našim mestečkom sa tu prechádzame. No vidíš to. No a to budú plynúť ďalšie Ukrajinci a Rusi, pretože ten konflikt a ukončenie konfliktu je v nedohľadne. Však ste mohli vidieť, čo sa dialo v piatok v ovalnej pracovni u Trumpa, keď si pozval Zelenského k sebe na podpis dohody o ťažbe nerastného bohatstva. A dopadlo to asi tak, že ho doslova, jak on sa volá, Benz a jeho, vieš, tu ten viceprezident a Trump proste doslova šikanovali toho Zelenského, ktorý nešťastne sa tak vyhecoval, že to teraz vyzerá veľmi zle medzi ním a Trumpom, že tá podpora si myslím len dlho skončí. No a keďže ja si myslím, akože keď nad tým tak, lebo mňa to veľmi zaujíma, tá zahraničná politika, tá vysoká politika, tak proste ten telefonát Trumpa a Putina dopadol si myslím veľmi zle, lebo všetko, čo povie Trump, proste pozitívne, tak si môžete predstaviť to, že to je klamstvo a je to všetko zlé, negatívne. Lebo on je showman, on je veľký herec, by sa dalo povedať. Tak preto reaguje na Ukrajinu tak, ako reaguje. A skrotol dosť Trump. Už nie je taký, vieš, plamienok ako kedysi, no ale po telefonáte s Putinom veľmi skrotol. Takže ja si myslím fakt, že žiadne pozitívne správy z Kremla neprišli počas toho. Halbing je dobrá pekára, no. Halbing máme radi. Takže toto badlo asi veľmi zle. Takže neistota, zavedenie cieľ pre nemeckú ekonomiku veľmi zle, by som povedal. Pretože najbližšie 4 roky budú ťažké, čo sa týka automobilového priemyslu, BMW, Volkswagen, to všetko sa vyváža do Ameriky. No a tento biznis bude upadať a taktiež sa to dotkne aj Slovenska, by som povedal. Si povedzme, že je šťastný, že ani jeden z nás v automobilovom priemysle nepracuje. To je našťastie, ne? A koľkokrát nejak sme počuli, že jak dobre platia a tak ďalej. Oni platia rozk vo výrobách tu. Vo výrobách to platia hodne, ale našťastie sme sa vyhýbali automobilkám. Ale si zober, automobilky sú ťahom. Myslíš, že čo spravia? Neverím, že hneď tie automobilky skrachujú, tak spravia to, že stiahnu mzdu nižšie na to, že by pokryli vyššie náklady. Oni neukrakia seba, ukrakia tých zamestnancov. Ja si kontrolujem mikrofón, vieš, lebo neviem, či ten mikrofón mám zapnutý, lebo mne sa vždycky stáva to, že ten... Hej? A vidíš ho hore? Aha, jasno. Takže tak, no, bude to ťažké, veľmi ťažké a ešte keď sa ten konflikt na Ukrajine, pretože vidíte, aká krásna cukráreň, zmrzlinky rôzneho druhu. A zmrzlinky už sú aj pripravené, bej. Môžete vidieť, také z Angebot, 14,50 gyros, gyros pita 13. Počkaj, to nie je taká grécka reštaurácia toto? To môže... To neviem, čo to je. Hej, to je grécké špeciality. To musíme prísť niekedy. No, tak gyros je grécké. Aha, sú grécké špeciality. Takže tak. To tak pošlame Karla. Môžete vidieť to pekne. Dostávame sa na Domplac, proste miesto, ktoré tu už je stovky a stovky rokov. No a diali sa tu rôzne ako udalosti. Od toho stredoveku až, viete, pod tú modernú dobu. A tu sa stále konajú nejaké akcie, ne? Že tu vždycky sú nejaký Frühlingsmarkt, Weihnachtsmarkt, ten Oktoberfest, Weihnachtsmarkt. No rôzne, fakt. Stále tu je niečo, aj festivály sa tu konajú. Tiež reštaurácie, kaviárne. Aha, nezabudaj na 30. apríl.
30. apríl sa tu aj palia čarodejnice, akože keď sa tu robilo v skutočnosti minulosti stredoveku, keď sa tu upalili čarodejnice, tak oni to tak si tu robia ako takú scénku divadelnú, že sa to deje naozaj aj teraz. Tento rok ideme zase. Počkaj, dúfam, Máte tu oheň taký mocný, že proste stojíte asi na 150 metrov od vlastne tej vatry, toho ohniska. No a je vám teplo. Ale to sa teším, ne? To je na moje narodeniny. Áno. Poďme na to slnko, lebo to už je brutálna zima. No. Dúfam, že to vychádza na nejaký dobrý deň, áno. Týmto smerom pokračujete na North To už bude o Airport. na vec. Čo, Bátka? Stredu to vychádza. Streda? To je super. To je úplne na piču dátum. A minulý rok to vyšlo na piatok alebo sobotu? Sobota. Alebo piatok, no. Ideme hore, bej, poď. Nie, minulý rok bol... Počuj, ale vieš, že... Minulý rok vyšlo na útorok. Vieš, že 1. maja je voľno. Sviatok práce, alebo čo to tam Tak je. to môžeme prísť, no presne. Tu máme fraj. Ideme na klobásu. Hlavička. Viete, nemecká kuchyňa, ja tu študujem, Tak to vieš, že ochutnávam mám s to Beatkou a Vyšlo? nemecká kuchyňa je na nič, by som povedal. Počkej, tu je sviatok aj 8. Áno. Kedy to vychádza? Štvrtok? Štvrtok obe. Výborne, super. A 30. môžeme sem prísť. Takže takto, to je taký veľký plac na meste tu máte. My vám budeme posielať z rôznych akcií, keď tu prídeme spraviť naše kolečko. Najbližšie bude čo? Frühlingsfest? Áno. To bude v apríli? Viem, tak áno, to bude dáva ten Frühlingsfest. Takže tu máte ten domplác. Ideme hore k tým katedrálam. Tak pomaličky sa približujeme tu k tej hlavnej katedrále. Pred nami schodište, nie, Beatka? Tak si to pekne vyštveráme, no a dúfam, že nebudete počuť náš zadýchčaný hlas po týchto schodoch, po absolvovaní týchto schodoch, čo sú pred nami. Takže si tu pekne kráčam. Pekne to vyzerá, ne? Tiež nezničili to, to je krásne od nich. Už som sa zľakol, že to je zatvorené. A pozrite sa, čo tu máte. Trdelník, bej. Oni to volajú, jak to volajú? Baumštricel. Vydýchať, bej. Teraz sme troška vyššie. Máš chuť? No, sme hore. My, poď. Vzadu, tam ďaleko jedno Radisson. No a tu máte ten hlavnú, tú katedrálu. Chceme sa ísť pozrieť dnu? Či ani nie? Dá sa. Tak potom tam nepôjdem. Páči sa mi tá gotická architektúra. No, pekné to je. Vyčančané. Víš, také štíhle, tie klemby, tie sošky v tých klembách. Tu sme už veľmi dlho neboli.
Takže tak. Je zvláštne, že za tých 2000 rokov si dokáže cirkev ako držať ešte také postavenie v súčasnom modernom svete. Nie? A udržiavať tieto tu chrámy, katedrály. To je také zvláštne, no. Asi by som povedal, že presedlali na iné náboženstvo a vystupujú v mene kríža. Preto dokázali prežiť, lebo sa vedeli adaptovať a prispôsobiť dobe osvietenia. Pekné. Sú to pekné miesta. Opäť na slniečku, super. To ma veľmi teší. Vitamín D nielen v syntetickej forme, ale konečne aj real vitamín D. A dnes je fakt pekne, no. Tu máš možno taký výhľad, keď chceš. No vieš, že nie sme tu už tak vysoko. Tak hlavný výhľad asi na ten dom. Tak tu máte nejakú záhradku vpredu. Celkom ju udržiavajú. Páči sa ti prechádzka po Erfurte Bay? Tak to som rád. Ukážem ešte nejaké pekné miesta, no. Takže tak. Ono pred 10 rokmi sa v Nemecku žilo kľudnejšie, pohodlnejšie, keďže tu nebolo toľko Auslanderov. Ale teraz je potrebné sa prispôsobiť. Adaptovať na túto situáciu aktuálnu. Je to aj o tom, že tu je viac konkurencie, stále viac a viac ľudí a viete tie... Základ jednoduchého života. No, prispôsobiť sa. A dá sa to zvládnuť. Každý chce lepšie žiť. Viete, tí Ukrajinci napríklad zarábajú, čo som pozeral, čítal. Oni zarábajú ani euro na hodinu, bej. Tak si predstav, keď tu prídu a majú 14-15 eur na hodinu. Tak to je pre nich akože diametrálne. Takže sa tu ešte stále s Beátkou vyhrievame na slniečku, lebo je to veľmi príjemné. Keď máte pracovný týždeň, nemáte čas ísť von a užívate si to akurát svoj gauč a pohodlie domova, interiéru. No a keď idete von sa prejsť. A nemôžem povedať, že tu je akože škaredé prostredie. Je tu pomerne kľudné. Nedeľa, všetci sedia doma, pripravujú sa na pracovný týždeň a treba to využiť na tú špacírku. Tu sme. Dá sa povedať, že to je čo, terasa? Za tou veľkou dom katedrálou erfurtskou. To je obrovské, akože to je monumentálne. To som musel staviať storočí, aby som povedal. No je to veľmi príjemné, to byť na tom slniečku. Takže tak. A ja sa môžem kľudne ďalej ako vyjadrovať, nie? K tej Ukrajine, Rusku, čo teraz, kam to smeruje. A taktiež, no. Ja túto situáciu, čo sa deje na Ukrajine, sledujem od čas Majdanu, kedy v podstate to začalo všetko tam, ten puč a kedy proste sa obsadil Krím. Vtedy to bolo veľmi jednoduché, pretože Ukrajinci neboli ani vyškolení, ani prezbrojení a neboli zásobovaní zbraňami a peniazmi od Spojených štátov a Európskej únie. No ale teraz je to ťažšie a viete, ako to funguje. Vojna živí vojnu, no a pokiaľ sa to z jednej alebo z druhej strany nezastaví, tak to bude pokračovať stále viac a viac. Keď sú tam už zapletení celý svet, ne? Rusi už počúvajú francúzsky hovoriacich vojakov, anglických, čiže už sú tam členovia armád viacerých európskych krajín. Severokorejci, ja to prirovnám ako
Severokorejcov k Japoncom počas druhej svetovej vojny, proste bojovať až do posledného vojaka. Za svojho vodcu, za svojho veliteľa. Takže tento konflikt bude musieť byť buď silou ukončený, alebo proste ústupkom jednej alebo druhej strany. No, ale ja si myslím, že Putin už má svoje priority a myslím si, že by chcel najradšej obsadiť celú Ukrajinu. A jeho väčšie ambície dostať sa až sem, do východného Nemecka, no ale neviem, či sa mu to podarí. Ja neverím, že to vôbec chce. Možno keby je o pár rokov mladší, tak ešte, ale teraz pochybujem. Tak vieš, on už nemá čo stratiť, má svoj vek a proste tí veľkí vodcovia, oni žijú proste v histórii. Oni sa cítia, že sú veľkí cári, vieš, proste oni sa inšpirujú tou minulosťou, vieš, tými impériami veľkými. A nie tak ďaleko, chápeš, Sovietsky zväz, no a to veľmi tomu ako chýba Putinovi, vieš, ten rozpad, ten vplyv. Ja si myslím, že on hlavne tú Ukrajinu chce. No. Tak Ukrajina, že hlavne, to nepoženie. ten konflikt na Ukrajinu vznikol aj tým, že sa tam začali, vieš, od začiatku, čo to sledujem, tak proste ukrajinskí vojaci tiež čerpali tú energiu, vieš, od svojich predkov, od tých božstiev, vieš, lebo kedysi to bola Kyjevská Rus, vplyv, vieš, tých nordických nájazdov po tej Volge, vieš, až cez Kyjev a tak ďalej. To mali vikingovia, však to bola aj sfilmovaná a tak ďalej. No a je tam zakoranená, vieš, to pohanstvo, to nordické, ale aj to slovanské. No a z toho čerpajú tú energiu proste na tú vojnu, na tú bohov, brat za brata a tak ďalej. No a to sa Putinovi moc nepáči, vieš, lebo on je ten pravoslavie, on by najradšej to hlásal, no a vidíš, tí Ukrajinci prešli k tým pohanským náboženstvom a pohanské náboženstva sú silou a energiou, vieš, pre vojnu, pre krv, vieš, pre zabíjanie. No a proste toho naštartovalo, hlavne si myslím. A on skôr či neskôr, tí Ukrajinci, vieš, oni by začali bojovať. Skôr alebo neskôr, vieš, by aj zaútočili a tak on to proste, vieš, ten správny moment využil, no a chce to tam, jak hovorí, denacifikovať celú Ukrajinu, pretože on vidí, čo sa tam deje, vieš. Brat za brata. Takže tak asi takáto situácia. No. Ale nevýhoda je tá, že tá ekonomika stagnuje, spomaluje sa. Teraz tá Amerika, na to, že Američania majú 300 miliónov obyvateľov, tak majú obrovskú moc nad celým svetom. Proste federálna banka v Amerike, chápeš, rozhoduje o všetkom. Pozri sa, keby to chcel pohnať ďalej, to už by bola rovno tretia svetová. Na čo by potom jednal vôbec? S Amerikou a so všetkými. Tak on chce, tak jak to bolo, vieš, za tej sovietskej éry, že Sovieti mali pod svojou mocou polovicu sveta a Američania mali pod svojou mocou polovicu sveta. On by to najradšej takto rozdelil. Lebo vieš, Rusi už nemajú taký vplyv ako kedysi a toho dosť štve, si myslím. To už ani nebude mať. No nebude mať, ale tak jak ti hovorím, vieš, on je inšpirovaný tým, že je cára, že proste musí byť, vieš, to Rusko, to impérium znova. Pri takej moci, jak v minulosti. A vieš, on už nemyslí na to daný moment, on myslí na to, čo bude, vieš, keď on tu už nebude. On chce, aby po ňom, vieš, ostalo niečo. Tak jak Trump, no, by bol najradšej, keby obsadil Grónsko, keby mal celú Kanadu a tak, no a sa bude spomínať ešte dlho na Trumpa a Putina. Veď viete, že na zlo sa pamätá oveľa jednoduchšie ako na to dobro. Pre koho ja? No máš ľudí, čo si pamätajú na dobro, ale väčšina ľudí si pamätá na to zlo. Máš ľudí, čo na takých kreténov zabudnú rýchlo. Tak lebo si neuvedomujú, no to v Nemecku proste neriešia. Absolútne neriešia. Ani ich to nezaujíma. Máte tu takých obmedzených ľudí proste, čo vedia, akurát, že žijú v Erfurte, alebo v Nemecku, no, najlepšie možno ani mesto nepoznajú, no, že pracujú a to je všetko proste. Veľa ľudí. Je problém sa porozprávať s ľuďmi v súčasnej dobe, pretože veľa ľudí ich zaujímavá práca, čo zjesť a to je všetko. Nemajú páru o tom, čo sa deje vo svete. Ani v meste. No, veď ich to nezaujíma, lebo sú takí obmedzení, vieš. To je také obmedzené. Prečo? Mňa sa to tiež netýka, tak ma to nezaujíma. Celá Ukrajina.
Tak mňa Ukrajina tiež, ale mám rád tú politiku, vieš, že sila ako celého sveta je v rukách dvoch, troch ľudí. Vieš, to mňa zaujíma. Politika. Ja žijem proste správami, mne proste, jak som včera ti povedal, mne by mohli dať galaktické správy, lebo ja to, čo čítam na top správach, mám prelistované a zrolované, scrollované za pár minút. Takže asi tak. Si myslím, že dávajú oveľa lepšie správy než Slováci, bez urážky. No tak Slováci tiež, slovenské správy Beatka, ja som pozerať, akože už nepozeral veľmi dlho. No čítaj si aj nemecké. Tam sú, no... Si myslím, že dávajú oveľa lepšie a skôr sa dostanú k nejakým aj týmto politickým správam. Lepším než Slovensko. To je také. Ide správa hodzaj z Ameriky, tak dajme tomu, že prejde Nemeckom, Francúzskom, všetkými tými väčšími, bohatšími štátmi, takto sa to presitkuje a takto dojde na Slovensko. Aha, jasné. Tak vieš, tiež no, na Slovensku veľa ľudí napríklad tiež vie, že žije kde v Krúčove. To je to obec na východe Slovenska a to je všetko. Proste robia sa kreple alias šišky a to je celý svet. Proste. Deň kreply. A nevedia o ničom inom. Takže je to tak, a keď zistia nejakú správu, hluchú správu, upravenú, falošnú správu, tak proste... Je to možnosť vidieť, lebo veľa Slovákov aj od Michalovec sem prichádza do Erfurtu, no a proste vidia nejaké Slobodná Európa alebo nejak slovenský rozhlas, nejaké tie FOMO správy, vieš, alebo také proste klamstva a dokážu to šíriť ďalej, no to ja sa z toho smejem. Veľmi zábavné to pre mňa je, že tak akože sú ľahko ovplyvniteľní a manipulovateľní ľudia. Hlavne tie staršie ročníky, ne? Tak ako hovoríš, tie mladšie ročníky nič nezaujíma proste. Oni si idú svojim životom. Čo zjesť, vypiť, no a to je všetko. Tak ideme sa presunúť ďalej, ne? Mne sa to príjemne stojí, môžem mi tu doniesť kávičku. Súdruh organista. Za nami pekné lietadlo. Hore. Nevidno, ale počuť, ne? Priatelia, ďalšie schody tady máme. Ale pekné to je, ne? Lebo to, keď si na takomto mieste, tak ťa to presunie, vieš, o tých 400-500 rokov do minulosti. Kedy bol vzduch čistejší, voda čistejšia, ľudia rozumnejší. No a neboli takí chamtiví, si myslím. Okrem cirkvi. Cirkev bola vždy chamtivá. Greedy. Pekná, no? Ja hovorím, že pekné, a zrazu skotúľam dole, pekné. Čo, ideme ešte tu? Tuto je tiež taká pekná ulička, no? Aj, ale za ňu toho moc není. Sa môžeš dostať ne, k našej obvodiačke. Touto skrátkou. No, to ja budem mať kedy štvrtok alebo stredu, tam budem musieť ísť. Máš? Nie, tento týždeň, alebo cez dovolenku som si dal. Takže takto. Tu ešte by sa dobre žilo, ne? Máš taký kľud. Pekno. No Erfurt je zachoval, lebo napríklad, viete to... viete, to napríklad... to západné Nemecko, alebo ten Bayern. Proste všetko zničené od základu postavené. Moderné. Ale tu máte, viete, tie historické budovy. Ten kameň. Mosty. Neviem, či počuť na mikrofón tú vodu, jak tu čerka pekne. No tento pohľad je tiež veľmi pekný. Tu ideš krásne.
Alles gut. Guten Sie. Schönen Tag. Tu je taktiež ešte centrum, tu si spokojne žijú ľudia týchto domčekov, takých typických, tých nemeckých. Vidíte, máte možnosť vidieť. Tu fontánu si myslela, hej? Fajne opäť na slniečku. To ma najviac teší, tá špacírka tu v nedeľu, konečne slnko. No tu 2 týždne nebolo také mizerné počasie, čo sa nikomu nechcelo ísť von. No teplejšie už bolo, pamätáš Frankfurt, jak teplo. No aj tu bolo teplejšie. Ale si zober, ticho. Ticho, tu nemá žiaden hluk. Akurát keď občas prejde, viete, po týchto cestách, tých tehličkách, tie auta. No len už tu máte pokoj. Tu býva žiť pekné. To je veľmi pekná štvrť. Tichučká, kľudná. Tu máš ďalšie Hausarztpraxis. Mechler, Sebastian Mechler. Pôjdeme ešte tam, jak je Kremerbrücke, ne? Vidíte, tu máte tu rôzne tie kláštory, veľa evangelických kostolov. Môžete sa spirituálne rozvíjať kdekoľvek. To také, vieš, taký historicky pekný evangelický kostol, čo proste tak peknú trávičku tam mal, čo študenti tam sedávajú, vieš, v lete. To musíme ísť akým smerom? To sa tam dostaneme, alebo nie. Tak dobré. Dneska nechce sa mi v mapách hľadať. Vezmem z tejto strany. Takže nakoniec cez cestičky sme sa naspäť vrátili k Domplácu. Tu reštaurácie niektoré sme už ochutnali. To už je dávno. To už je dávno, nevenka. To už je dávno. Ale ešte štrudel tam bol fajný. Tej mnichovskej, ne? Gasthause. Veľmi dobrý štrudel. Dezertík akože. A šnicel tiež bol veľmi dobrý. Ale tebe vždy, pamätáš sa na to, keď ti sa struhánke nedosť vysmážili vždycky. Ani v Berlíne, ani tu. Nevadí? To sa z toho aj tak. Ja som myslel, že povieš, ja som bola v Berlíne. Som na to čakal. To bolo tiež dlho, čo? A poď po slnko, presne. Po slnečku. To sú dávne spomienky. Čo tečíš na mňa? Pozerám, či všetko OK. Či je všetko v porádku. Benka, chce zmrzlinu? Nechcem, to je zatvorené. Si myslím, že ani moc nie. Ja nebudem sama. Tak máte tu zmrzlinu euro 50 za jednu kúbial. To dobre vieš. No to tá architektúra, viete, tie previazané fasády s tým drevom, to je úplne typické pre nemeckú architektúru. No ale mne osobne sa to moc ani nepáči. Ja si myslím, že to ani nemá dosť dlhú trvácnosť, nie? Takéto stavba s takou nekrytou fasádou. Takže takto, tu si to sedí. Tu je väčšinou to plná, ne? V sobotu, nedeľu ideš. Zober si, že i takto ľudia sedia v takejto zime. A pritom máš čo, 2 stupňa? Tak no, tak že tu na vodu praxi. Tá prestarnutá nemecká populácia, to si môžete všimnúť na tom videu. Futbal, nedeľa. Futbalek sa hrá. Veľmi veľa prestarnutej populácie nemeckej. Ideme stade, bej? Takto? Po strede, jak východňare. Hop.
počkej, pôjde tramvaj. Tak sa uhneme. No. Tak opäť sme tu, medzi tými uličkami. S Beátkou. Pekným. Že mňa točíš. Točím, jasno. Točím, no vidíte znova tie domčeky nemecké, tradičné. Architektúru si zachovali. Ale máš aj tu tie modernejšie, no? Tu ulice, tam ulice. Kaviárne, Kremerbrücken. Brück je most. Že tu máte ten taký historický mostík. Prejdeme cez neho, no tu ideme. Poď, stáde cez túto uličku. Nie je to škaredé. Ale pre nás poznané. Niekoľkokrát už sme to... Nie, že niekoľkokrát, že to už 50, 100 krát sme to už to neprechádzali. Ale tiež sme to nezaznamenovali nikdy. A je to pekné, no? Taká úzka ulička pekná. Môžete počuť. Rôzne tí takí súkromní umelci tu tvoria, no? Hej. Máš tiež cukráreň, no veľa cukrárňa, tu zmrzlina, biozmrzlina. Tu dole? Hej, tu dole. Tá biozmrzka, čo proste. Hovorím, že je dobré. Pozrite sa, aká pekná. Poď ešte tu dole, dej. A potom sa môžeme vrátiť. Víš, tu máš tú cukráreň takú, s tými koláčikmi. Vidíte, pekné, veľmi pekné, mne sa to páči, ne? Hej. Pekne to vyzerá. Pozrite sa sem. Mať. Vidíš, takéto reštauráciu. Posedeníčko. S priateľmi, s rodinou. No a tu si opäť ľudia sedia. No príde ten čas. Sa bojím. Príde ten čas. Neboj sa. No tu máte ďalšie taký plácik, také námestičko. Viete, tu mi príde už z tých amerických filmíkov, vieš, také pekné mestečko, spriadané, kľudné. No a tu ľudia si kávičkujú, sedia, rozprávajú sa, tak som hovoril, s rodinami, s priateľmi. A my? Čo, pôjdeme ešte z tej vonkajšej strany? Vonkajšej strany sa pozrieť. Ešte vám ukážeme ten most, nie? Ten historický most, tú hlavnú atrakciu Erfurtu. Prejdeme tu z vonkajšej strany. Ho je taktiež vidieť. Keď si vyhľadáte Erfurt, tak vidíte práve to. Tento mostík, neviem koľko storočí tu už je. Tie domy. No a tu preteká tá rieka, ten potok, tie géry. Takže si pekne sedíme s Beátkou na Ani ešte. Boli sme si kúpiť veľké latte macchiato Gross a taktiež Kirschentasche. No a užívame si slnečné lúče. Moc sa nám nechce ísť opäť do bytu. Hrejú nás od rána. No, zafarbené žltko, to potkané. Takže tak si užívame nedeľko. Okolo nás
ľudia, prechádzajú tramvaje. No akurát tie pekárne sú tu otvorené. Pekárne, nie? Sú len na pár hodín. No. To som bol len chvíľu. Spravíme si tak mastný burger z mekáča.